Vedeli ste, že viac ako 90% Čechov a Slovákov hľadá informácie o produktoch a službách cez Google? Zobrazí Google vašu firmu hneď po zadaní do vyhľadávača? Ak nie, každú chvíľu prichádzate o ľudí, ktorí majú aktuálny záujem o službu alebo produkt, ktorý ponúkate. Dokonca aj v tejto chvíli, ako pozeráte toto video, a tým pádom nakúpia zákazníci u vašej konkurencie, ktorá Google reklamu má. Až viac ako 80% ľudí nedôveruje značke, pokiaľ ju nemožno vyhľadať na Google, a z toho dôvodu u nej nenakúpia. Vďaka Google reklamám sa umiestnite hneď pred vašu konkurenciu a vaši zákazníci vás začnú vnímať ako lídra trhu. Správne nastavenou Google reklamou, neustálym sledovaním trhu a trendov, prispôsobením sa aktualizácii systémov, docielime popredné miesta vo vyhľadávači Google a tým pádom oslovíme všetkých ľudí s jasným zámerom nakúpiť vašu službu či produkt. Vďaka podrobnej analytike máme dáta o nakupujúcich, ktoré vieme využiť vo váš prospech a nastaviť reklamné algoritmy, tak aby si vás tí správni ľudia nielen všimli, ale aj u vás nakúpili, pretože vám veria. Chcete aj vypatriť medzi lídrov trhu a byť ten najsilnejší hráč, ktorý je vo vyhľadávači Google prvý? Chcete byť prvá voľba pre vašich potenciálnych zákazníkov? Chcete toľko klientov, že nebudete stíhať a tým pádom budete nútení dvihnúť ceny za vaše služby kvôli obrovskému dopytu, teda vysokým záujmom zákazníkov o váš produkt alebo službu. Ak chcete, aby sme nových zákazníkov nahnali vašim smerom na váš web alebo sociálny profil, kde si kúpia váš produkt alebo službu, nepodceňujte silu Google reklám. Napíšte nám a my sa postaráme o to, aby ste mali toľko nových zákazníkov, že nebudete stíhať. Kraftpark Media. Dizajnujeme úspech pre tých, čo chcú viac.